Zdravím vás, ja som Michal Scholarík, som kurátor výstavy Tempora Limbo, čo je samostatná výstava mladého slovenského maliara Adama Šákového. Adam Šákový patrí k tej najmladšej generácii vizuálnych umelcov, ktorý skončil, respektíve ukončil štúdium v ateliéri Claudie Kosiby pred 3 rokmi. A napriek tomu, že je v podstate mladým autorom, môžeme povedať, že si vybudoval istý vizuálny, ale aj ideový jazyk, ktorý je konzistentný a ktorý nejakým spôsobom už má takú tú kvalitu, že nepozeráme sa iba na študentské diela. Tvorba Adama Šákového sa vizuálne mení. Po jednotlivých sériách akoby jednotlivé diela vznikali od odlišných autorov, avšak to, čo ich spája, je akási zahrávanie sa s realitou. Častokrát vizuály a častokrát tá forma nezobrazuje naozaj to, čo na prvý pohľad môže zobrazovať, ale veľakrát sa pozeráme na diela, pre ktoré sú veľmi dôležité jednotlivé ideové linky a celková tá koncepcia. Preto si myslím, že tvorbu Adama Šákového môžeme zaradiť do takej tej najmladšej neokonceptuálnej malérskej malby. Aktuálna výstava v galérii DOT predstavuje výber zo série v posledných 2 rokoch. To znamená, že všetky tie diela vznikli potom, ako Adam ukončil štúdium. Vytváram situácie v obrazoch, kedy človek je nutený nejako pochybovať alebo nejako kriticky prehodnocovať, na čo sa pozerá. Na sérii plátien, ktoré vidíme okolo mňa, kde spracovávam skôr také osobnejšie témy, respektíve veci viac odkazujú na nejaké vzťahové situácie, kde sa odohrávajú také menšie príbehy alebo situácie, kedy banálny námet odkazuje k nejakým vzťahovým zvratom možno alebo k nejakému problematickému odčítaniu nejakých informácií vizuálnych. Čo spája tieto diela je názov výstavy, ktorý sme zvolili, to znamená Tempora Limbo, čo znamená akési nejaké časová prázdnota, časové prázdno. A veľa z týchto diel si žijú svoj vlastný život v akomsi vákuu. Tak toto je super moment, ako sa napája táto linka na hentu z tej výšky, ale to je asi široká, taký vizuálny moment. A my sa tešíme, že sme to mohli dať dokopy. A užite si večer, ďakujeme.